Ahojte. Niektorí hovorili, že mám natočiť tanec na jednu hudbu, takže dneska niekedy ho natočím. A aby ste iba vedeli, vám to oznamujem. Takže zatiaľ vám ukážem, ako som si vyrobila túto moju limonádu. Musím povedať, že je osviežujúca. Takže teraz ju dopijem, aby som vám to mohla ukázať. Máme dopité a ideme si ju vyrobiť. Takže sme v kuchyni a ideme si ju vyrobiť. Najprv dáme preč slamku. A tu máme takéto niečo. Akože to je cedevita. No ale najprv musíme, lyžičku. Lyžičkou to dáme. 1, 2, 3. Takéto tu máme posypané. Vlastne je to cedevita, je to veľmi dobré a zdravé. Tú lyžičku si tu nechám. Potom tu máme také, že minerálka. Tam to dolejem. No, už mi nič nevystalo. Dobre, nevadí. Dáme si tam priehľadnú, krásnu slamku. Tak, a môžeme piť. Čaute.